Ahojte priatelia, srdečne vás vítam v novom vlogu. Verím, že sa máte dobre. Dnes je víkend, sobota. Ja mám trošku svalovku, lebo včera sme boli s Julkou na reggaetone, na tanečnej. A nebola som tam 2 roky. Ešte pred to je viac ako 2 roky. Ešte predtým, ako som otehotnela, som bola naposledy na tanečnej. Toto ako, bol to trošku masaker, taká nakladačka na úvod roka, ale teším sa. Je to dobrý pocit, mať trošku svalovku na druhý deň. Rýchlo som sa teraz naličila, ani som nestihala zapínať kameru. Za chvíľočku sa totiž to idem presunúť. Pozvali ma z novo otvoreného a vynoveného Urban Houseu, čo je tu v Bratislave. Je to reštaurácia, lomeno bar, v takom veľmi uvoľnenom, pohodovom štýle. Ja som sa tam nedávno zastavila s barčou na drink. 2 týždne dozadu, 3 týždne možno už aj. Asi 2. A vyzerá to tam super. Urobili tam úplnú rekonštrukciu a zavolali ma na raňajky, pretože začali podávať raňajky. A ja som teda zorganizovala nejaké kamošky a ideme sa tam spolu pozrieť, dať si pekné raňajky v meste. A myslím, že mi to veľmi dobre padne, lebo naozaj už mám chuť. Trochu som hladná, lebo po tom včerajšom tréningu je už 9:30, ráno som niečo malé iba tak zďobla, aby som mala dosť miesta, aby som tam mohla ochutnať nejaké skvelé raňajkové jedlá, no ale už cítim teda, že som hladná. Takže za chvíľočku sa tam ideme presunúť, samozrejme beriem vás so mnou. Začala som používať tento nový lesk na vrch na rúže, je to od Catrice. A obsahuje to, je to lip booster, obsahuje to pálivé chili. Ale nepáli to tak, že by ste to akože nevedeli zniesť. A má to trošku tak, urobiť taký plumping efekt, trošku tak zväčšiť, no neviem či úplne zväčšiť. Skôr tak prekrviť pery, aby vyzerali tak šťavnato. Mne sa to veľmi páči, ako to vyzerá na akomkoľvek rúži. Takže toto som začala používať, kúpila som si to v DM. Chcela som vyťahnuť túto košeľu, lebo od minulého roka som nemala príležitosť ju obliecť. Je veľmi pekná, taká štrukturovaná. Je od Karen Millen. Ukážem vám môj outfit, keď už sa takto chystáme. Hlavný prvok na tom outfite je táto košeľa. Ináč Karen Millen veľkosti sú trošku menšie, keď si budete náhodou niečo objednávať. Už teraz by vám ich nemali zdržať na colnici, lebo je to britská značka a bol s tým problém po Brexite, že tie objednávky tam ostávali. Ale teda celkom to, toto je 36, že sedí to, ale bolo to náročné sa do nej narvať, lebo je to taká pevnejšia blúzka. A mám len klasické elastické čierne gate, tieto sú od Ted Baker, mám ich už 3 roky. Takže neviem, či už ich teraz nájdem, ak by som ich náhodou našla, tak vám ich nalinkujem. Dám si také bordové čižmy, aby som trošku dodala farby tomuto outfitu. A ešte si musím prehodiť kabelku. No, ale priatelia, ešte skôr ako to urobím, z tej kabelky, z ktorej si idem prehadzovať veci do mojej čiernej Lulu, tak musím vám predstaviť najlepší dupe na Dior Booktote. Mne sa vždy páčila Dior Booktote, ako vyšla už, myslím, že je to 2 alebo 3 roky dozadu. Veľmi pekná štýlová taška od ikonickej značky. Osobne si neviem v hlave ospravedlniť takú sumu, ktorú zaplatíte za Dior Booktote za látkovú tašku. Lebo povedzme si pravdu, je to látková taška. Ale našla som geniálny dupe, čiže takú dvojičku v lacnejšej verzii a je to táto Furla Opportunity sa volá tento model. Toto je tá väčšia možnosť a potom je ešte aj v menších rozmeroch, skôr taká kabelková. Ale ja som práve chcela túto veľkú, chcem ju využívať ako by som využívala tú Dior Booktote. A poviem vám, že táto kabelka má navrch od tej dioráckej Booktote, pretože poprvé má nožičky. Má 5 nožičiek, čiže si ju viete komfortne položiť. Toto je taška, ktorá by väčšinou býva naložená u mňa naozaj povrch. A tým pádom je teda ťažšia. A keď ju položím napríklad na podlahu alebo na sedačku auta, na zem v aute, tak nechcem, aby sa mi dotýkala tam, aby sa mi zašpinila zo spodu, chápete? No a táto tým, že má nožičky, tak stojí pekne na nich a nezašpiní sa tak zo spodu, ako tá Dior Booktote sa zvykne. Plus, Booktote má tieto vrchné uchytky látkové. Čiže keď máte nakrémovanú ruku alebo sa chytíte niečoho špinavého, všetka tá špina sa vám dostane na tieto uchytky, čo som pozerala recenzie. A tuto Furla
premyslela a dala sem kožené pásiky, kde si to viete chytiť a držíte to za ne, ktoré sa dajú ľahko umyť, vyčistiť. A samozrejme, najviac ma navrch tou cenou. Dá sa naň zohnať aj zľavový kupón. Ja mám všetky info, ktoré nájdem, nalinkujem dole pod video. Mňa najviac oslovila táto bežová kombinácia. Keď sa pozriete zbližšia, tak sú tam tie FK, to logo, ktoré má furla. A ešte sa to tam aj tak odráža do zlatej, čiže k bielej, bežovej, krémovým farbám, k hnedej, ale pokojne aj k čiernej. Táto kabelka bude vyzerať perfektne. A ešte ju mali teda aj v modrej a v červenej. Ja som strašne nadšená, lebo sa hrozne z toho teším, že som ju našla. Preto vám to tak s nadšením odovzdávam. No, ja tu mám veci zo včerajšieho cvičenia. A áno, tuto máte takto znútra logo furla na vytlačené. Počkajte, ja som prehodím tie veci z vstanečnej, čo som tu mala včera. A vyberiem si rovno už aj peniaze. Púzdro na strojček, voda zo včera z tréningu. Ináč, taká smedná som už dávno nebola. Kľúče od auta, rúž, balzam, krém na ruky. Ináč, čo to je vzorka? Pozrite sa, aká obrovská vzorka je toto. Je to krém na ruky od La Mer. Je to asi najviac búži krém na ruky, ktorý môžete mať, ale nevšimla som si nejaké zázraky z neho. Toto je Aquaint. Je to čistiaci sprej na ruky. Ja ho milujem, pretože to nie je gel, ktorý vám zalepí ruky, je to len taká vodička a je to vhodné aj pre deti. Viete s tým vydezinfikovať aj hračky a toto video sa nejako zvrtlo na čo je v mojej kabelke. Nevadí, ale tento Aquaint vám veľmi odporúčam v tomto malom balení. Dá sa kúpiť aj ten veľký a keď si kúpite to veľké balenie s týmto maličkým, ja som tu label dala dole, lebo sa mi to zhužvalo. Label, čo to je? Nálepku. Keď si kúpite teda ten veľký s týmto malým balením, tak si to viete veľmi jednoducho prelievať a doplňať a toto je veľmi praktické balenie do kabelky a s dieťaťom. Úplná nevyhnutnosť v dnešnej dobe. Aha, toto tu som ešte zabudla, to je originál z tej kabelky od Furly, nejaký návod na starostlivosť. O, a potom tu mám tieto slnečné okuliare, vidíte, no tak môžem vám rovno aj o nich povedať. Sú to Dolce & Gabbana okuliare, klasické, čierne, akurát mi svieti slnko, viete čo, musím si dať okuliare. Ale nie, chcem vám ich ukázať naozaj, lebo podľa mňa je toto úplne klasický model, ktorý by každá z nás mala mať v svojej zbierke okuliarov. Ja sa hneď dostanem ešte k ďalším prvkom na tej kabelke. Čierne okuliare, ale tie skla nie sú také tmavé, že by ste cez ne úplne nevideli. Je to úplne univerzálny tvar, trošku taká Audrey Hepburn, také cat eye, čiže taký mačkovitý tvar na tých okuliaroch. A tie skla sú teda veľmi príjemné, dobre sa cez ne pozerá, super sa s nimi šoféruje a sú extrémne ľahké. Sú bez tých sedielok tuto na nose, čiže sa vám nestane, že keď si aj hodíte do vlasov, tak sa vám nestane to, že by ste si potom vytrhli nejaké vlasy tuto z ofiny. Sú veľmi ľahučké a viete si ich vyskúšať aj v iRim digitálnom zrkadle a nasadí vám to tie okuliare priamo na tvár. Ale myslím teda, že ten tvár je veľmi univerzálny, ja mám skôr okrúhlejšiu tvár a vidíte, že to proste sedí na oválnu úplne bez problémov, možno aj na trošku hranatejšiu by to nevadilo, lebo tie sklá sú pomerne široké, čiže je to aj pre širšie tváre. Možno na nejakých maličkých uších tvárach by to vyzeralo troštičku viacej oversize. Na iRim mám aj celoročný kód Paula10, ak by ste si niečo chceli odtiaľ zakúpiť a ja som veľmi šťastná, že som natrafila na tieto stálice. Prepáčte, to slnko tu nejako úplne prepaľuje, idem asi bližšie ku kamere, aby ste ma aj videli. Vyprátala už celú tú kabelku. Tak máte tu vrecko jedno veľké na zips a potom sú tu ešte dve ďalšie na jedno širšie a jedno také na mobil. Si tam podľa mňa, aha, tak to slnko tam zasvieti, budete to aj vidieť. Na tom nemám nejaký bordel. No, takže toto je najväčší úlovok zatiaľ v roku 2022. Veľa taška, lebo zmestí sa mi tam notebook 13-palcový, čiže podľa mňa perfektná kabelka pre tie z vás, ktoré sú pracujúce, ktoré potrebujú so sebou nosiť notebook a nechcú nosiť tú hroznú notebookovú tašku, ktorú dostanete vo firmách. Dobre priatelia, rýchlo si idem prehodiť teda tieto ostatné veci do tejto kabelky a utekám na tie raňajky, i keď o 10:00 to už bude skôr aj taký brunch. Okuliare, krém na ruku, toto, kľúče od auta,
Dobre, takže vidíme sa na raňajkách. Ideme. Paťka, zakývaj. Mňa to vyzerá teraz, keď hudbička trochu prestala hrať. Určite si dám nejakú šťavu. A asi niečo s avokádom. Aha, avotoast. Christmas. trošku sme... To sú páty atmosféry. Mimo témy, áno. Ale pozri, pekný odkaz na zrkadle. You're enough. Dobrý peeling na ruky, akože fakt, že super vonia. A milujem, keď je mydlo. Teda mydlo, keď je mlieko. Ja ani som nepila, vidíš, aká som rošafná. Toto, pozrite sa, môžete si dať naručičky, krásne voniate. A potom prejdete dverami do krajiny zázrakov. Do party zóny. Počkaj, to musíme dať aj s nami. Ježiš, ja sa cítim ako mama v Disneylande, vieš? Pozri. Jor, aj pána sme tu išiel zase. Nie, o rando nebudem tu rozprávať. Nie, nebudeš o rando rozprávať do vlogu. Nie. Dievčatá, ako hodnotíte raňajky v Urban House? Výborné, zopakujeme. Topky. Mne vyzerá to tam nádherne. Super. A mne veľmi chutil ten avokádo toast. Ja sa tam vrátim ešte na niekedy určite. A na sladké na budúce by sme mohli. Mohli. Jo. French toast. French toast. A ste tam mali? Hej. Videla som. Ale aj ja som si chcela dať sladké, lebo keď by ste si vydali slané, mne by bolo potom ľúto. Ja som potrebovala vajíčka. Bielkovi. Ideme. Prechádzať sa. Trošku. A upratovať doma už sobota je. Sobota je na robotu, vieš? Presne. Lebo dneska, keď zasvietilo ráno slnko a videla som ten prach, čo tam mám, tak si vrajím, že fúha. Dneska ide pratať. Tak. Ja nebudem upratovať. Ja nebudem. Baby spí a keď som ho ukladala, tak sa musím vždy tváriť, že spím aj ja. A úplne ma strašne lámalo. Mám úplne taký pocit takých ťažkých viečok. Pôjdem si ľahnuť večer skôr, nechcem spať cez deň, lebo potom neviem zaspať večer. Dám si tretiu kávu namiesto toho. Veľmi dobre mi padlo toto ráno, že som mohla byť trošku v meste s kamarátkami, rozprávať sa o veciach, ktoré s kamuškami riešite. Susedia niečo sťahujú, alebo neviem, buď sa hrajú bowling, alebo strašne búchajú. Plán na dnešný deň je, Maťko teraz odbehol do kancelárie, išiel si točiť nejaké videá. Toto je náš život skrátke. Nezastavíme sa. Keď človek robí to, čo má rád a chce to robiť dobre a chce makať a musí makať, tak pracujeme aj cez víkendy. Aj keď toto je veľmi príjemná práca, čo teraz robím. Ale teda dneska mám ešte v pláne ísť na malý nákup. Budem veľmi rada, keď aj môj muž si kúpi konečne nejaké nové veci, lebo väčšina mužov je takých, čo poznám v mojom okolí, že sebe nedoprajú také tie základné veci, ktoré my ženy si berieme ako samozrejmosť. Viete, že potrebujete napríklad nové spodné prádlo alebo nové ponožky a tak ďalej a tak ďalej. Tak tí muži na sebe tak šetria niekedy v tomto, že to ešte netreba a potom už sú na tom diery a nedá sa to nosiť. Takže nejaké takéto základné veci dneska musím donútiť kúpiť aj môjho manžela. Plus si chcem vyzdvihnúť jednu knihu v knihkupectve, ktorá mi tam sedí už asi 2 týždne. Je to trošku taká kniha o rodičovstve, takže to by som si chcela ísť vyťahnuť. Ešte update dámy. Začala som konečne, keďže teraz už som prestala kojiť malého, tak môžem začať chodiť na laserovú epiláciu. To bol môj sen od 12-13 rokov, proste neriešiť tieto veci a neriešiť furt žiletku. A keďže teraz je január, tak je ideálny čas po laserovej operácii. Po laserovej epilácii nemôžete ísť na slnko. Takže som začala, v januári som mala prvé sedenie na podpazušie, chcem ísť postupne po častiach. Nie je to úplne bezbolesné, keď vám mám pravdu povedať. A už teraz som si všimla, že akože trošku tie chlupky rastú pomalšie, ale verím tomu, že potom, čo to je, nejaký chrobák. Takže mala som teraz prvé sedenie, druhé mám
na konci, alebo v polovici februára, na konci februára, nejak tak. A potom postupne by som teda chcela do mája stihnúť tých 5 sedení dokopy. Čiže v marci nejaké dve a v apríli, aby som to podpazušie mala vybavené. A potom postupne, možno na jeseň, začnem s nohami. Takže určite vás niekedy vezmem so mnou na tú epiláciu, keď pôjdem, aby som vám to ukázala, lebo myslím, že to viaceré z vás zaujíma. A tie baby, ktoré máte takéto chlupy na nohách, tak vám tížko závidím, lebo aj ja by som chcela. Ale bohužiaľ to tak nemám. A však to je v poriadku, každá máme niečo iné. Dobre, ako som sa dostala od kávy k epilácii, neviem, ale všetko sme pokecali, všetko spolu tu prejdem. Už nebudem to zývať na vás, lebo sa zaspíte a nedopozeráte ani tento vlog. Dobré ráno, ahojte. Ja som sa pred chvíľou zobudila, ale rovno som vybehla do potravín dnes, lebo nič sme nemali doma v chladničke a treba jesť, treba aj rodinu nachovať, takže som išla na nákup. A keď už som bola teraz v potravinách, tak som si zobrala aj nový januárový Forbes do ruky, pretože môj Maťko by tu mal mať článok. Chcem vám to ukázať, lebo strašne som na ňo hrdá, že má článok vo Forbese. Pravidelne prispieva aj pre Forbes online, ale v tej tlačenej verzii je to taký ešte iný pocit. Takže som na ňo neskutočne pyšná, hrdá. A keď náhodou budete mať možnosť ísť okolo novinového stánku alebo v potravinách narazíte na Forbes, tak na strane 65 nájdete môjho drahého manžela. Takže toľko. Len som sa chcela pochváliť. Prepačte, ja som v župane, lebo je mi strašná zima. Nedávno som sa vás aj pýtala v stories, že či aj vaši muži, pod tým mám úplne normálne oblečenie, ktoré som mala dnes oblečené, ale župan all day long v januári a februári, som sa vás pýtala nedávno, že či aj vaši muži tak sťahujú kúrenie a viaceré, čakajte trošku to, no a viaceré ste mi odpísali, že aj vaši muži tak majú radi takú zimu. Môj manžel teda nikdy taký nebol, ale začal otužovať, studenou vodou sa sprchovať a podobné veci, čo chápem všetky benefity toho otužovania, ale neviem si to predstaviť na svojej koži, že by som sa mala do takej studenej vody dať. Možno časom, kto vie, nikdy nehovor nikdy, ani na ňo by som to v minulosti nepovedala, že by sa niekedy na niečo také dal. Uspala som práve malého, dneska to bol naozaj boj, dneska, au, no, o tomto hororovom príbehu vám musím povedať. Nejak 3 dní pred Vianocami som bola na gel laku, ale nie u mojej klasickej manikérky, ale proste na poslednú chvíľu som si zháňala termín, moja blbosť, nemala som to urobiť. Urobila mi gel lak, neviem, či to naozaj bol gel lak, nebol to šelak, rozhodne, ja si vždy dávam šelak. A ona bola ešte taká drsná, že mi ten predchádzajúci gel lak, ktorý mi robila moja manikérka, stiahla tak silno brúskou dole, že ja som tam normálne bola ako v mučiarenskom kresle. Ja som tam len zatínala zuby, keď ona tou brúskou išla takto bezhlavo. A úplne mám teraz nechty ako papier. Ja vám to môžem aj ukázať. Úplne sa mi ohýba pod týmto prstom nech, takže som nahnevaná. Úprimne vám poviem, lebo ja sa starám o svoje nechty, pestujem si ich a proste takáto jedna blbosť a mám ich celé komplet zničené. Teraz si môžem dať asi aj dvoj alebo trojmesačnú pauzu od gelaku, alebo skôr musím, a potrebujem si tie nechty vyživiť. Takže dneska som mala japonskú manikúru, kde mi vlastne vtierali, to je aplikovanie takého včelieho vosku a potom takého prášku na vyleštenie, teda na výživu nechtu, na moje nechty, čiže áno, síce sa pekne lesknú, vyzerajú v pohode, ale sú totálne mäkké, zničené a tenučké ako papier. Takže poradila mi ešte robiť nejaké slané kúpele na nechty večer pri telke alebo pri seriáli, teda dať si len normálne teplú vodu a soľ do nej a mať tie nechty namočené v tej slanej vode, že vraj to veľmi pomáha na spevnenie, ten jód v soli.
Tak uvidíme, určite to vyskúšam, ale až po týždni od aplikovania teda japonskej manikúry. Čiže teraz som takáto nahatá na mojich nechtoch, čo je pre mňa veľký nezvyk, lebo milujem mať upravené nechty a pekný lak a rovnomernú farbu na nich. Ale bohužiaľ, takáto vec sa mi stala. Takže musím to len nejako prežiť, dejú sa aj horšie veci na svete, ja viem, ale toto ma fakt zamrzelo. A najhoršie je, že teraz keď si vyberám strojček, tak ja tam potrebujem podložiť ten necht vzadu a nedá sa mi to. Ach, mám taký háčik, takže si to vyberám ním a nemôžem si to nechtom. Mala som ešte v pláne dneska tiež si urobiť, keďže už mám také vlasy, že pred zmývaním, tak znova si chcem urobiť masku na vlasy aj na pokožku hlavy. V poslednom čase som to robila, keď som testovala novú masku od Too Cosmetics a chcela som vám o tom tuto mám pustiť do Lidiu. Pozerala som vlog. Počkajte, potichu sa presuniem do kúpeľne. Takže som testovala tieto dve masky od Too Cosmetics. Jedna je hydratačná, druhá je repair, čiže ošetrujúca na suché poškodené vlasy. Pokiaľ máte vlasy, ktoré sú také mdlé a potrebujú viacej života a cítite, že máte občas suchú pokožku hlavy, prípadne problém s lupinami, určite vám odporúčam túto hydratačnú masku s banánom. Obidve tieto masky sú vhodné aj na pokožku hlavy, takže vám ich nezmasnia. Normálne som si po nich umyla vlasy šampónom dvakrát, som to napenila. Z tejto hydratačnej masky mám minuté o trošku viac, pretože ju používam aj bežne na miesto kondicionéra na končeky vlasov, pretože sa mi potom ľahšie rozčesávajú. Obsahuje ceramidy, betaín a banán. A naozaj vonia po banáne. Oni majú veľmi také, všetky tu produkty majú také veľmi jednoduché, krásne, čisté balenie. Pekne to vyzerá na vani, vo vašej skrinke. Jednoducho sa to nebije s ničím. Ale kebyže mám dať nejakú potlač tomuto obalu, tak tam dám same banány. Úplné leto. Má to proteínová repair, čiže ošetrujúca maska. Obsahuje rýžový proteín, keratín a hodváb. Čisto vonia. A túto masku vám odporúčam naozaj, keď máte problémy s takými slabými, tenkými vlasmi, s napätou pokožkou hlavy a s lupinami. Komplet na celú pokožku hlavy, na celé vlasy. Zabalím si to do úteráka na 30 minút. Takže veľmi vám odporúčam vyskúšať tieto masky. Vyberte si, ktorá pre vaše vlasy sedí viac. Sú otestované a vyskúšané aj mnou. No tu je oveľa lepšie svetlo, prečo som to natáčala v tej žltej kúpeľni. Idem si dať horálku a poobednú kávu a dopozerať teraz Lidiu a mala by som začať strihať toto video. Ďakujem, že ste tu, že ma podporujete a ďakujem za všetky vaše krásne správy. Som šťastná, že mám také publikum a také sledovateľky ako ste vy. Naozaj si vás veľmi zo srdca vážim. Naozaj to pre mňa veľmi veľa znamená, keď kliknete na odber a pridáte sa do tejto mojej malej Pauli Beauty rodiny a keď necháte palec hore na toto video. Ja už sa na vás teším v ďalšom vlogu, v ďalšom videu o kráse, móde a trošku o mojom živote. Tak vidíme sa v tom ďalšom videu. Majte sa pekne. Ahojte.